Ahoj, pokoj Boží, drahí priatelia. Vítam ťa pri svojom ďalšom podcaste. A dneska to bude troška výnimočný podcast z toho dôvodu, že sa vraciam k určitej téme, ktorú som už nedávno preberal a nezvyknem sa vraciať k týmto témam už. Ale dneska je skutočne výnimočný, pretože by som sa chcel vrátiť k téme, ktorú som preberal asi pred pol rokom. A je to Lukáš 24, 13, 35. A v Božom slove tento príbeh poznáme ako cesta do Emaus. V poslednom čase je tento príbeh pre mňa identický, by som povedal, s mojím osobným životom. A preto som sa nejakým spôsobom viacej venoval tomuto príbehu a môžem ti povedať, že Božie slovo, či už čítané, počuté, alebo vnímané akýmkoľvek spôsobom, má vždy v sebe Božiu moc uzdravovať a pohnúť tvojim srdcom dopredu. Preto, ak sa niekde nachádzaš, niečo prežívaš, cítiš vo svojom srdci nejaké veci a ten tvoj životný príbeh ti pripomína, ako keby si dal v živote, či už v manželstve, rodičovstve alebo v celkovom tvojom kresťanskom živote, ako keby si dal spiatočku, tak ti prajem príjemne počúvanie môjho príbehu, môjho výkladu z Lukáša 24, 13, 35. V ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emaus, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená na 60 stadií. 60 stadií je zhruba v prepočte nejakých 11 kilometrov a dá sa to prejsť, aby si mal zhruba predstavu, zhruba tak za 3 hodinky cesty pešo, keď ideš s niekým, s kým po tej ceste rozprávaš. Verím, že tých 11 kilometrov alebo 60 stadií není ani tak dôležitých, tá vzdialenosť, koľko títo dvaja apoštoli práve v tento čas prechádzajú, ale niekedy, keď sa nachádzame v podobnej situácii, môžu byť naše cesty naozaj ďaleké. Z druhého pohľadu, keď čítame tento príbeh, dozvedáme sa, ako aj je v názve, že títo dvaja apoštoli idú do dedinky Emaus. A práve verím aj v to, že ani to, kam idú, nie je až tak dôležité, ale dôležité je práve to, že odchádzajú z Jeruzalema a idú niekam, ale práve v tento čas všetci ľudia do Jeruzalema vchádzajú. Čiže dá sa povedať, akoby vo svojom kresťanskom živote dali nejakú spiatočku. Žiaden výhľad do budúcna, žiadne potešenie, žiadna nádej. Neviem, a možno doma zanechali niečo dôležité kvôli niekomu, ktorý pre nich dnes zmizol a už ho niet. Ostáva sa im vrátiť k životu, aký niekedy žili. Zrazu na všetko, na čom zakladali, už není nič pravdy. Aj takýto pohľad môže mať niekto z vás, keď do svojho života príde kľúčová situácia a zrazu sa práve ty na druhej strane, keď to počúvaš, cítiš sám. No, v tomto prípade, keď sa zahľadíme do tohto príbehu, ešte týždeň dozadu to vyzeralo všetko v
poriadku. A tak to môže byť aj v našich životoch, že situácia sa môže meniť nielen z týždňa na týždeň, ale z dňa na deň. Ďalší verš hovorí: rozprávali sa navzájom o všetkom, čo sa udialo, ako sa zhovárali a vzájomne dohadovali, priblížil sa k nim Ježiš a šiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. Sú to dvaja učeníci, ktorí nepatrili do prvotnej jedenástky, ale sú to pravdepodobne učeníci, ktorí patrili medzi 70, ktorých Ježiš poslal po mestách zvestovať Božie slovo. Niekedy nemusíš patriť ani do elity spoločenstva a niekedy si tam len vytlačený. A taký čas ti ostáva len jedno. Debata. Rozhovor, nič viac, len prázdne slova. Keď si všimneš, tak tam nepadá žiadna modlitba. Len prázdna debata, ktorá vedie k samoľútosti. Zrazu aj to, čo si videl, ako hovoríme možno pred týždňom celkom jasne, dnes vidíš ako zahmlený mrak. Nič zrazu nemá istotu a tvoja cesta je jedine dať spiatočku. Ježiš ich v tomto beznádejnom rozhovore necháva sa ich dohadovať a potichu sa približuje. Ide nejakú chvíľočku s nimi bez slov a sleduje ich postoje, ktoré im nedovolia Ježiša spoznať. Moja otázka dnes je, koľko takých rozhovorov vedieme aj my medzi sebou, ktoré by sme chceli, aby možno vôbec neprebehli. Rozhovory, kde není modlitba, ale len naše dohady a myšlienky. Rozhovory, ktoré vieme s našimi rodinami alebo známymi viesť dlhé hodiny, ktorým sme rozprávali o Ježišovi a zrazu tvoj postoj je úplne iný a skôr ti pripadá, že celé to kresťanstvo bol len jeden omyl. Ježiš pristupuje a od 17. verša čítame: spýtal sa ich, o čom sa takto idúc rozprávate? Oni sa zronení zastavili a jeden z nich menom Kleofáš mu povedal: ty si vari jediný návštevník Jeruzalema, ktorý nevie, čo sa tam po tieto dni stalo. V dnešnej dobe by sa dalo povedať, ako keby mu povedal: ty si snáď jediný človek, ktorý nevidí toľko zlých vecí, ktoré sa stali a nerozumieš tomu, že všetko je zlé. Ježiš sa ich pýta otázku: kde sa nachádzate? Čo sa s vami deje? Oni sa však zronení zastavili nad otázkou a Kleofáš mu v beznadeji a s výčitkou odpovedá: ty nevieš, čo sa stalo. Kto si, že nevieš, čo sa stalo? Tak dôležité veci sa stali posledný týždeň a ty nič nevieš. Koľkokrát sa z nášho pohľadu stanú tak veľmi dôležité veci a my si myslíme, že to je koniec a pritom to je len začiatok toho, čo Boh pripravuje práve pre teba a pre mňa. Beznádejný a predsa povýšenecký tón hlasu, ktorý namiesto učenia, ktoré mi Ježiš odovzdal, ukazuje nedôveru a bolesť v slovách, ktoré nedávajú žiadnu nádej. Ježišova reakcia na bolestivé slova, plné neviery a samolútosti, bola pokorná. Opýtal sa zvedavo, aké by sa nejednalo o neho, alebo niečo, čo by nebolo jeho súčasťou plánu pre práve ich životy.
Pokračujeme v 19. verši. On sa ich spýtal: A čo? Odpovedali mu: To, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorok, mocný v čine i v reči pred Bohom, aj pred všetkým ľudom. Ako ho veľkňazi a naši poprední muži vydali, aby bol odsúdený na smrť, a ukrižovali ho. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Dnes je však už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré z našich žien nás aj vyľakali. Pred svitáním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a hovorili, že sa im zjavil anjel a tí im hovorili, že žije. Niektorí z našich išli k hrobu a zistili, že je to tak, ako povedali ženy, no jeho nevideli. Pozri na túto situáciu. Ježiš sa pýta, o čom hovoríte. Ježiš oslovuje ich zármutok, beznádej, ich pochybnosti, ich situáciu, kde sa oni rozhodli zo všetkého vystúpiť. Ich odpoveď není po prvé, po druhé, po tretie. Oni nechcú riešenie a nechcú sa už baviť o ničom inom. Oni presne vedia, čo chcú. Chcú dať spiatočku. Kleofáš začína výčitkou. Je boľavý. Jeho vyhliadky nevyzerajú vôbec nádejne, práve naopak jeho výčitky pochádzajú z bolesti, straty a ublíženia a je si istý, že újsť, alebo ako som to nazval, dať spiatočku, je to, čo práve chce. Čo môžeme sledovať a čo je veľmi dôležité a vidíme Ježišov charakter, dôležité je, že Ježiš sa neurazí. Ich výčitky ho neodsudzujú, ale opýta sa láskavým slovom. Niekedy je láskavé slovo plné lásky a porozumenia viacej ako čokoľvek iné. Otázka, ako sa máš, čo sa deje, čo sa stalo. Z pohľadu Ježiša on to nepotreboval vedieť, ale nechá ich vyrozprávať sa. Veľmi dôležitý postoj, ktorý sa potrebujeme naučiť. Nechať človeka, ktorý je bolestivý a zranený, len tak rozprávať a počúvať jeho srdce. Ježišov postoj je jasný. Ježiš si vypočul túto beznádejnú kázeň Kleofáša, ktorá mala zapôsobiť na Ježiša a vyžadovala si ľútosť a pochopenie. Ďalšia dôležitá vec je, že Ježiš aj keď ho nechá vyrozprávať sa, reaguje úplne inak, ako by človek čakal. Reaguje slovami pravdy, zastavuje ich beznadej a sebaľútosť. Vstupuje do rozhovoru. A prečo? Lebo on to rozpoznáva, že táto situácia môže Kleofáša duchovne úplne zabiť. V 25. verši Ježiš vstupuje do tohto rozhovoru veľmi impulzívne. Ježiš im povedal: Vy nechápaví a leniví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša a od všetkých prorokov vykladal im, čo sa na ňo sťahovalo vo všetkých písmach. Ježiš im vlastne vykladá písmo a hovorí im: Na čo čítate a počúvate slova prorokov, keď si aj tak vykladáte slova po svojom? Aj tak nechápete, máte vlastné výklady a predstavy, no slovo vám jednoznačne hovorí, že všetko, čo sa stalo, sa stať muselo. Neviete prijať slovo pravdy a keď máte
ukázať vieru a lásku na povzbudenie iným, sami utekáte naspäť, skade ste boli vyslobodení. Namiesto toho, aby ste sa postavili na moje slová. Ježiš namiesto nejakej ľútosnej reči ich napomína a vysvetľuje zase Božie slovo, ktoré už dávno zjavoval, no oni ho nechápali. Cesta do Emaus trvala pešo zhruba cez 3 hodinky. Ježiš mi vykladal písmo a ukazoval zjavenia z Božieho slova. Verím, že počas celého tohto času učeníci znovu počuli Božiu prítomnosť. Niečo, čo poznali, keď boli s Ježišom. Boli uchvátení do rozhovoru a výkladu Božieho slova. Cítili sa úžasne, nadprirodzene a prežívali Boží dotyk. Horelo im srdce, ako verím mnohokrát aj tebe, keď si čítal Božie slovo a bol v prítomnosti Ducha Svätého. Pozeraj, čo robí Ježiš. Ježiš ich nasmeroval od prázdnej debaty samoľútosti do Božieho slova. Božie slovo, ktoré ich znovu zapálilo. Ježiš im hovorí Božie slovo a debata zrazu prestáva mať na dôležitosti. Nie sú to prázdne slova, ale zo slov Božích, ktoré s nimi viedol Ježiš, znovu pocítili a zažili nádej, ktorú im ich samoľútostný rozhovor nikdy nemohol priniesť. 28. verš hovorí: Tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni naňho naliehali: Zostaň s nami, lebo sa zvečerilo a deň sa už schýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. Keď s nimi zasadol k stolu, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. Ježiš zrazu vstupuje s nimi do ich plánu odísť od všetkého a v tom pláne dal si pauzu, pristúpil k niečemu, čo s ním učeníci zažili, niečo, v čom mali nádej, niečo, čo im znovu ukázalo Božieho Syna. 31. verš hovorí: V tom sa im otvorili oči a spoznali ho, ale on im zmizol. Keď sa zrazu Ježiš vzdialil, oni zrazu prestávajú myslieť na to, čo sa stalo a chcú ten pocit z Božieho slova. Chcú ten pocit z prítomnosti svojho Pána. To spoločenstvo s Ježišom. Oni ho nepoznávajú osobne, ako vyzeral, ale oni spoznali jeho slovo, jeho charakter, jeho srdce. Verím, že ten čas už nebol priestor na beznádejný rozhovor, aj keď Ježiš zmizol. Verím, že si v srdci povedali toto. Toto chcem. Poznávam ťa v tom, čo robíš. A zrazu sa otáčajú všetci o 180 stupňov a zrazu v noci idú naspäť do Jeruzaléma. Tento príbeh, ktorý bol zo začiatku plný beznádeje a klamstva, sa otáča v novú nádej. Nová nádej prichádza skrze Božie slovo. Skrze niečo, čo im ukázalo, kto Ježiš v skutočnosti je. Priblížilo im niekoho, koho milovali, opustili a zrazu dostávajú novú nádej. Verím, že jedným z najväčších tajomstiev viery kresťanstva je to, že Ježiš stále žije. Žije v tebe a vo mne. A pokiaľ vidíš nejakého Kleofáša pred sebou, nechaj skrze seba pôsobiť Krista v jeho živote. A ver mi, že tak ako tento príbeh končí úžasným spôsobom a začína novou nádejou,
začne aj v tvojom bratovi. Pokoj od Boha nášho Pána Ježiša Krista s vami. Amen.